Non, volta moja pa, jo kanálko je tu a dá ti papinka, ha? Pekne, rogogni. Rogogni, tak dobre, papa jadelka. Hehe. Čuj tu, Karol, všetci nechcem do toho montovať, ale nemal by si tej kvetinke dať sa dať som zapic. Však z tej kobasy jej bude pláno, nie? Nie, neboj sa. Adelka je dosť pahltná, že? Sme ju nechali v noci samú, v špajzi a do rána... Zmizlo pol bočika, čo? A ja nechápem, Miki Hric, že čo sa ty montuješ do Húrku a jeho Adelky, keď ty sa tam čečeríš s obyčajnými hnusnými prefláchnutými klinčekmi. Áno, klinčekmi. Jak prefláchnutými? No normálne prefláchnutými. Však to neexistuje prefláchnutejšieho kvietku, ako je klinček. Veď to sa dávalo na každý jeden sviatok, sa dávalo, že klinček na MDD, na MHD, na MDŽ, na VUC, na KDH, na všetky, na všetky. Však ja z toho klinčeku normálne grcám. Ahoj. Sluchaj tu, Feri. A tebe už takto povedal, že zo kaktusa si nedá zrobiť z herbar. Z každého možno nie. Ale toto je špeciálny kaktus. Toto je chlupatý Dalibor. No poď. Prepáč, ale na ten herbar naozaj si mohol vybrať menej dužinatú rastlinu. No, a ty si mohol vybrať menej dužinatú gebuľu, ty debil. Buď ticho! Tak, poďme. Daliborko, ideme na to. Tak. Papa. No, a že nejde. Debil.